Logoterapia. Objavovanie zmyslu života. Prečo by si o logoterapii mal vedieť aj ty? Prvý diel. Logoterapia sa zameriava na hľadanie zmyslu ako kľúč k duševnému zdraviu. Nie nadarmo pán Viktor Frankl napísal práve na úvod svojej knižky Napriek všetkému povedať životu áno. Logoterapia sa zameriava skôr na budúcnosť, teda na zmysel, ktorý by mal pacient v budúcnosti naplniť. Logoterapia je v skutočnosti psychoterapiou zameranou na zmysel. Ako vznikol názov logoterapia? Logos pochádza z latinského slova a znamená zmysel. Logoterapii v podstate ide o konfrontovanie pacienta s jeho zmyslom a následnom preorientovaní sa na jeho zmysel života. Túžba po nájdení zmyslu života sa stáva motivačnou silou človeka. Vieš, nie vždy vieme kontrolovať to, čo sa nám stane. Ale čo kontrolovať vieme je, ako na to zareagujeme. A preto, nech sa nachádzaš v akejkoľvek situácii, skús sa opýtať dnes a stále dookola sám seba, aký význam môžem nájsť v tejto chvíli, pretože zmysel je vždy blízko, keď ho hľadáme.